Krásny večer vám želám, ženy. Dnes mi opäť prišlo sa pred vami takto ukázať, pretože budem hovoriť presne na túto tému, na ukazovanie sa na verejnosti, na vstupovanie do svojich darov, do svojich talentov, na prejavovanie týchto darov. Ako naozaj mnohí ľudia sa boja vstúpiť do tejto sily, ale teraz budem predovšetkým hovoriť o ženách. Ako ženy sa boja naozaj zažiariť, boja sa ukázať tieto svoje dary. Nech je to už čokoľvek, nech je to naozaj cez písané slovo, cez fotografiu, akákoľvek kreatívna činnosť, akákoľvek činnosť, kde naozaj rozprávajú, kde vyjadrujú ten svoj hlas, svoje názory a to, kým sú a to, čomu veria. A boja sa, pretože sa boja kritiky, boja sa, že tam bude niekto, kto ich zhodí, kto tomu možno nebude rozumieť, kto napíše niečo negatívne a ono to tak naozaj je. Čím viac začneme sa ukazovať na verejnosti, tým viac, a to je jedno, o čom hovoríme, či hovoríme naozaj o vedomí, o rozširovaní vedomia, otváraní vedomia, vstupovania k sebe, do seba lásky a o akomkoľvek seba rozvoji, tak vždy sa nájdú ľudia, ktorí nám nebudú rozumieť. Vždy sa nájdú ľudia, ktorí naozaj nebudú na tej istej úrovni vedomia, ako sme my. A budú to chápať podľa seba, budú to chápať podľa svojich vlastných vnútorných strachov, zranení, vzorcov. A z tohto miesta to budú aj vyjadrovať. Pretože neexistuje stav, kedy naozaj všetci s nami budú súhlasiť. A niektorí s nami nesúhlasia v tichosti a niektorí s nami nesúhlasia nahlas. Ale je to úplne v poriadku, pretože aj toto nás vždycky posúva. Toto nás dáva ešte do väčšej síly. Ale čo sa veľakrát stane je to, že práve toto nás odradí od toho, aby sme pokračovali ďalej na tej ceste toho nášho poslania, tých našich darov, toho volania našej duše a toho vyjadrovania tej kreativity a seba. Pred mnohými ľuďmi, pred neznámymi ľuďmi. Ale pokiaľ my vstúpime do tej svojej vnútornej sily a stále budeme do nej vstupovať, stále budeme pevne ukotvení v sebe, tak nás to tak nerozhádže. Pretože už budeme vedieť, že to nie je o nás. Ale ono to je naozaj o tom, nájsť tú vnútornú silu v nás samotných. Najskôr pozrieť sa na tie svoje strachy, na tie svoje zranenia, ktoré sú v tom našom koreni, v tých našich základoch, v tom našom energetickom centre koreňa. Potom vstúpiť do našej síly, ktorá sa nachádza v našom sakráli, tej našej ženskej síly, tých našich hlbín, ktorá sa nachádza v sakráli, alebo u mužov je to hara, je to oblasť pod pupkom, kde naozaj nachádzame to bezpečie a to, kým naozaj sme. A potom je tu naša sila, ktorá je náš solár, ktorá je tá naša mužská sila, ktorá zdoláva tie prekážky, ktoré sú na tej ceste tej našej duše, vstupovania do toho nášho plného potenciálu. Tak to je tá, ktorá sa nevzdáva, to je tá, ktorá ide vytrvalo, pokračuje na tejto ceste, nech čokoľvek sa deje. A to je ten náš vnútorný muž, to je to naše vnútorné slnko. To je to, čo sa nachádza v našom soláre plexe. A to je to, čomu sa budeme venovať v treťom týždni programu aktivácia energetických centier, s ktorými začíname zajtra, pretože v podstate celých 7 týždňov sa budeme venovať tomu, aby sme v plnosti vstúpili do tej svojej síly, do toho nášho potenciálu, aby sme odblokovali tie bloky, ktoré nám bránia žiť v plnosti seba, v tej absolútnej slobode a autenticite. A v 5. týždni sa budeme venovať otváraniu hrdelného energetického centra, nášho hrdla, aby sme si dovolovali vyjadrovať seba, aby sme sa nebali povedať tú našu vlastnú pravdu, to, čomu veríme, to, kým sme, aby sme dokázali povedať aj nie, keď s niečím nerezonujeme, ale aby sme si naozaj išli seba a práve naozaj to je to, čo nám dáva takéto naplnenie v nás, keď my sa cítime teda naplnení znútra, keď my tam odblokujeme tie rôzne strachy a to, čo nám pomáha naozaj byť naplnený v tom bežnom živote, v rôznych tých medziľudských vzťahoch a potom, keď naozaj chceme pokračovať v tom naplňaní toho nášho vnútorného poslania, toho volania tej duše a tých darov, keď ich chceme vyjadrovať do vonkajšieho sveta, aby sme sa nezlakli nejakej prvej prekažky, ktorá príde, nejakej prvej kritiky, ktorá príde, pretože čím silnejšie energetické centrum budeme mať,
energetické kapacity v nás, čím viac sa budeme otvárať tomu svetu, tým väčšie skúšky budú chodiť prirodzene. Takže budeme naozaj sa venovať tomu, aby nás toto nerozhádzalo, ale aby sme to dokázali ustať a aby sme dokázali pokračovať ďalej v tom živote. A mne sa tiež teraz nedávno stala situácia, kedy naozaj som zdieľala v úplne čistote zámeru toho, aby sme sa navrátili do tej lásky, aby sme si otvorili to srdce, aby sme konečne my ženy odpustili, ale zároveň aj muži. Ale tentokrát som sa prihovárala k ženám, aby naozaj si spomenuli, že cez náš dotyk, cez to pohľadenie, my dokážeme liečiť čokoľvek, my dokážeme otvárať tie srdcia. Zdieľala som video, kde ženy hladili mužov, kde muži ležali v ich lone a ženy cez ten dotyk preciťovali tú lásku, tú čistú lásku tej ženy, tej veľkej matky a tú bezpodmienečnú lásku, aby si dovolili práve takto dať tú lásku tomu mužovi, ktorému možno veľakrát chýbala aj tá láska od ženy matky. A v podstate aj toto sa obratilo ako keby proti tomu môjmu pôvodnému zámeru, čo som nečakala, že naozaj aj tu môže byť kvázi nejaká kritika toho, že prečo vlastne by iba ženy mali stále dávať lásku a muž si tam leží schúlený, prečo ženy musia vždycky odpúšťať, muž by mal vstúpiť do svojej sily a chrániť ženu a nie, že žena je tam, on tam leží jak malý chlapec, z čoho som ja bola v šoku. A toto áno, bola iba časť toho celého workshopu a toho všetkého, čo som zdieľala, pretože práve takto som zdieľala, aby ženy vstupovali do tej lásky, pretože ja verím, že naozaj to začína o nás, ženách, pretože my poznáme tú bezpodmienečnú lásku tým, že my sa stávame matkami, tým, že my nesieme vo svojom lone dieťa, ďalšiu bytosť, že my naozaj splyneme v jednom, takže my naozaj to máme prirodzene v sebe zakodované, že my vieme, čo to znamená navrátiť sa do tej lásky bez tých zranení a milovať. Preto ja verím, že naozaj je to o tom, aby my ženy sme najskôr sa zamilovali do seba, odpustili sebe a odpustili všetkým mužom a otvorili si to srdce. A áno, ten muž je tam tiež veľmi dôležitý, aby vstúpil do tohto a aby chránil aj tú ženu, aby tam stal pevne ukotvený za tou ženou, aby žena mohla byť tou ženou v plnosti, v celistvosti, vyjadrovať svoje emócie, všetko, čo cíti a aby tam cítila tú pevnú oporu. Takže toto bol v podstate prvotný zámer toho, že aby sme si my ženy naozaj spomenuli, že je to o nás a nerobili zo seba chudiatka, nerobili zo sebe obete už naďalej. Ja nehovorím, že muži sú dokonalí, ale každý robíme čo môžeme, čo vieme, na akej úrovni vedomia sa práve nachádzame, ale začína to naozaj tou sebaláskou a tým odpustením. Ale teda pointa toho celého je, že naozaj k akémukoľvek zámeru, ktorý ty môžeš zdieľať na internete, tak môže prísť akákoľvek kritika. Môžu prísť ľudia, ktorí ti nebudú rozumieť, ktorí jednoducho nebudú na tej istej úrovni vedomia, kde si ty, kde nebudú vidieť za tie vlastné zranenia, za tie vlastné strachy. Ale ono sa to teba nebude týkať. Takže ty, pokiaľ už si vedomá tých svojich strachov a prepustíš ich, tých zranení z detstva, ktoré tam máš, tak sa nebudeš brať osobne, pretože už budeš poznať tú svoju vlastnú hodnotu, kto si, čo sú tie tvoje dary, čo tu prinášaš. A toto naozaj tkvie v tom našom solare. Táto naša sila tej našej individuality, toho, s čím sa rodíme, toho, s čím čo vyvíjame počas života, tie naše talenty, tak aby si naozaj stála pevne ukotvená v tej sile, tak je potrebné naozaj stále pracovať na tom soláre, pozbudzovať seba a teším sa, že už v 3. týždni naozaj budeme vstúpať do tej svojej sily a v 2. týždni do tej sily toho ženstva, toho lona, aby sme naozaj dokázali viesť, aby sme boli tými líderkami, ktoré tu menia tú paradigmu vo svete a ktoré naozaj vychádzajú z toho srdca a z tej lásky tej ženy, tej, ktorá tam nedáva podmienky, pretože miluje seba, je ukotvená v tom ženstve a tak dokáže odpúšťať a milovať aj ostatných a z tohto miesta naozaj vystupuje von a vedie ostatných do zmeny naozaj paradigmy, ktorá už je zastaralá, ktorá vychádzala z obeťa vynika, ktorá vychádzala zo strachov, aby naozaj sme
vstúpili opäť do tej lásky v nás. A aby sme dokázali vidieť aj druhú osobu a jeho dary a pozbudzovať sa navzájom. Takže už zajtra začíname.